Tak musím povedať, že máme veľmi dobrú chémiu v týme. Nemyslím si, že sa to dá nejako porovnávať. Obidve partie boli veľmi dobré a dúfam, že to bude ešte takto ďalej pokračovať v turnaji. Tak samozrejme máme najvyššie ciele a treba ostať pri zemi pokorne, ísť krok po kroku a tak to pôjde najlepšie podľa mňa. Tak mám pocit, že už tie 0-4 odišli a ja už som aj trošku za ten rok niečo nabral, narastol trochu a zlepšil sa okeľo, tak pre mi to o trochu ľahšie ako minulý rok, ale samozrejme je to veľmi veľký level, je to veľmi ťažké a páči sa mi to. Tak myslím si, že som taký ofenzívny back, myslím si, že mám dobré korčulovanie, dobré prihrávky, dobrý prehľad v hre a samozrejme aj tak viem dobre brániť. Myslím si, že to sú také moje lepšie stránky. Luka Radivojevič. Defenseman, 2025 draft eligible. Actually, we talked about his father. He was born in the United States in Minnesota when his dad was playing. Tak o hokeji sa bavíme každý deň, či už je to o mňa alebo tak celkovo o hokeji. Veľmi mi pomáha, ja si to veľmi vážim, že môžem mať takú možnosť, že mám niekoho v rodine, kto už to zažil predtým a fakt som rád za to. Tak vlastne on ma od malička nasmeroval k hokeju a od malička som bol vlastne v tej kabíne a veľmi sa mi to páčilo. Taká tá rada od neho je, že mám byť hladný a to je také, čo najviac asi používam, že je ten hlad. Tak v prvom rade treba makať od malička na 100% a všetko potom príde, ako má. Je tu veľa scoutov na tomto turnaji a ja už neovlivním, že aký tým si ma vyberie. Jediné, čo môžem ovlivniť, je to, ako hrám a to si myslím, že je to najdôležitejšie.